Dámy a páni, predo mnou leží 1 000 000 eur. Táto odmena je určená človeku, ktorý naberie odvahu, ak má informácie, a príde na políciu alebo iným spôsobom oznámi, že vie niečo o tomto trestnom čine. Je to tak niekde niečo medzi Putinom a americkým šerifom? Vyzývame ministra vnútra Roberta Kaliňáka a policajného prezidenta, aby odstúpili zo svojich funkcií, a dnešným dňom spúšťame petíciu odstupte.sk. Nečinnosť, neschopnosť týchto dvoch ľudí ho zabila a zabila aj jeho snúbenicu. Preto ich vyzývame, aby odstúpili, keď majú Boha pri sebe. William Jasaň a Mária Trošková sú najbližšími kolegami predsedu vlády a William Jasaň je tajomníkom Bezpečnostnej rady tohto štátu. Mária Trošková podnikala s Brudom Vadalom a boli prepojení s Jasaňom cez firmu Prodes. Robert Fico si pustil taliansku mafiu priamo do úradu vlády. A neubližujte ľuďom, lebo to robíte. Spájate nevinných ľudí bez akýchkoľvek dôkazov s úkladnou dvojnásobnou vraždou.